Zdravíčko ľudkovia, vítajte u dnešného nového videa v roku 2025. Ideme si pozrieť paradox priateľstva. Prečo mám menej kamarátov ako moji kamaráti. Tvoji kamaráti majú viac kamarátov ako ty. To je okrem toho, že sú zábavnejší a krajší, spôsobené tiež na prvý pohľad veľmi nezmyselným, ale pravdivým fenoménom zvaným paradox priateľstva. Tento fenomén prvýkrát popísal sociológ Scott Field vo svojom článku z roku 1991 a jeho záver je jasný. V priemere má väčšina ľudí menej kamarátov ako ich kamaráti. Ako je to možné? Paradox priateľstva vychádza z toho, ako sú sociálne siete typicky štrukturované. Sociálnymi sieťami v tomto prípade myslím reálne siete kamarátstiev a nie online siete. Každopádne rovnaký princíp platí aj na ne, aj na iné prekvapivé oblasti, ale o tom neskôr. Sociálne siete sú často distribuované tak, že v nich existuje relatívne malý počet vysoko prepojených ľudí, zatiaľ čo väčšina ľudí je prepojená menej. No a tých pár ľudí, ktorí majú veľa prepojení, potom disproporčne ťahajú celý priemer nahor. Predstav si školskú triedu, v ktorej je 10 študentov. Všeobecne sa kamošia v 3 skupinkách po 3, avšak jeden zo študentov je veľmi sociálny a kamoší sa so 6 spolužiakmi. To má zaujímavé dôsledky. Keď sa pozrieme bližšie napríklad na túto skupinku, tak zistíme, že tento človek má 2 kamarátov, ktorí zase majú obaja 3 kamarátov, čiže má menej kamarátov ako jeho kamaráti. Z pohľadu tohto človeka má zase jeden z jeho kamarátov 2 kamarátov, druhý má 3 kamarátov a tretí má 6. Čiže jeho kamaráti majú v priemere 3,7 kamarátov, takže má opäť menej kamarátov ako jeho kamaráti. To isté platí aj pre tohto človeka a rovnako je to aj v ostatných skupinkách. Vo výsledku teda má celá trieda s výnimkou populárneho čava menej kamarátov ako ich kamaráti. Dá sa na to celé pozrieť aj ako na formu tzv. Skreslenia vzorky. Skreslenie vzorky je štatistická chyba, ktorá nastáva, keď vzorka dát, na základe ktorej robíme závery, nie je reprezentatívna pre celú populáciu. Napríklad, keď chodíš do posilky, tak tam pravdepodobne najviac stretávaš tých ľudí, ktorí tam chodia často, a nie tých, ktorí chodia málo alebo nechodia vôbec. To ťa môže viesť ku chybným záverom o tom, akú postavu má priemerný človek, ktorý cvičí. V kontexte sociálnych sietí to funguje tak, že keď má nejaký človek celkovo veľa kamarátov, tak je jednoducho vyššia pravdepodobnosť, že budeš jeden z jeho veľa kamarátov. Inak povedané, je malá šanca, že budeš kamarát s niekým, kto nemá kamarátov. Každopádne, ako som na začiatku spomenul, paradox priateľstva platí aj v iných oblastiach ako reálne kamarátstva. Očividnou z nich sú online siete. Podľa jednej štúdie z roku 2012 mal vtedy priemerný používateľ Facebooku 245 priateľov, zatiaľ čo priemerný priateľ používateľa mal 359 priateľov. Okolo 90% používateľov Facebooku má menej priateľov ako ich priatelia. Alebo sa proste pozri na ľudí, s ktorými sa sledujete na Instagrame a pravdepodobne zistíš, že majú v priemere viac followerov ako ty. Paradox priateľstva má však aj menej zrejmé aplikácie, pri ktorých ale stále platí rovnaký koncept. Jednou z nich sú sexuálni partneri. Je štatisticky pravdepodobné, že tvoj partner mal viac predchádzajúcich partnerov ako ty. Ďalšou je toto video, pretože má pravdepodobne menej zhliadnutí ako videá, ktoré si pozeral predtým. V hudbe zase platí, že umelci, ktorých počúvaš, majú pravdepodobne viac poslucháčov ako priemerný umelec. Keď hráš online hru, je solidná šanca, že je proti tebe hráč, ktorý má odohraných viac hodín a hrá častejšie ako ty. Každopádne teraz sa môžeš pýtať, má to aj nejaké využitie? Ani nie, ale jedno by sa možno našlo. V roku 2010 sa robila štúdia, ktorej cieľom bolo využiť paradox priateľstva na predpovedanie šírenia epidémie chrípky. Výskumníci kontaktovali 319 študentov, ktorých zaradili do skupiny náhodných ľudí a povedali im, nech vymenujú svojich kamarátov, čím získali skupinu 425 populárnejších ľudí. U obidvoch skupín monitorovali príznaky chrípky, no a zistili, že pri druhej skupine sa príznaky objavili v priemere o 2 týždne skôr ako pri skupine náhodných, pretože títo ľudia majú viac kamarátov ako títo a tým pádom je väčšia šanca, že chytia chrípku. Takže jednak je to ďalšie potvrdenie toho, že paradox priateľstva je pravdivý a taktiež to ukazuje na jeho potenciálne využitie na predpovedanie šírenia epidémií. To je pre toto video všetko. Šialené. Paradox priateľstva. Ja som niekde tu pravdepodobne na 2. Mám 3 kamarátov, mám 2 kamarátov, ktorí majú 3 kamarátov a tak žijem si svoj šťastnúčky životek. Asi to je všetko. To sú moje reakcie. Nepoviem vám nič, ale možno sa niečo nové dozviete.